Můžeme být rádi, že tady můžeme být takhle spolu a tvořit to umění. OK, čaute priatelia, zdravím vás s Alminkom, a.k.a. Kalmanom. Dnešný deň idem dať Marekovi tréning. Na revanš dostanem školu lítaní na dronu. Škola lítania s Kalmanom. A uvidíme, aké dobrodružstva dneska zažijeme. Pôjdeme pravdepodobne na wakeboard, kde sa dá aj paddleboardovať, takže si možno aj rentneme nejaký paddleboard. To je trošku zaujímavejšie. Možno tam budú aj nejaké babenky pekné v plavenkách, takže uvidíme, čo prinesie dneska, aký vítr bude vát. Nie je všetko zlato, čo sa blíští, nie je všetko koňak, čo koň vyští. Ideme na to. Dúfam, že dneska neutopíme drona. To dúfam ja, lebo ti ho chcem predať. No, veci sa majú tak, že vlastne Alminko predáva dron, na ktorom som už ja raz lietal. A ja tým, že som začal teraz ako viacej robiť YouTube a vlogy, tak vlastne rozmýšľam, že by som si ho od neho aj kúpil. Chcem si ho najskôr poriadne ošefovať, pohmatať, pochytať, polítať. Potom ho kúpim, keď mi nejebne. 30 000 za dvojizbak. Oplatí sa, oddá sa? Napíšte do komentu, oplatí sa, neoplatí sa, Praha, Smíchov. By tam museli chodiť aj opratovačky upratovať. Máš frajerku, razu práce, raz neopráce, razu práce bara. Raz sa dopracujeme do toho, aby sme chodili ešte aspoň 2-krát behať za týždeň. Aby sme mohli vypočiť tie kanabiolidy, aby nás to písalo tak, keď som mal 15 rokov. To sú ciele Marové do 2025. Už tu prišla hlavná manažérka, organizérka Kalmanovho života, Kika. Nader. Čo cvičíš dneska? Nohy. Čo iné, že nám treba, však? Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. To není, že nic zbytočné. Úplne no gain. Ale... Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. To je ten tréning do teba? Presne tak. Takže teraz si dáš ešte jeden cvik a potom ramena, dobre? Poviem ti, že čo pôjdeš, ukážem ti zase. Jo, čo Maro, dobre? Tréning? Ako sa cítiš? Super. Super. Na 10 sa cítim 10, na piču, zadu zúčinenie 15, 10, grb sa mi chce tak 20, 10. Uvidíme, čo z toho dopadne. To je ono. Takže maj vám najlepší cvik na biceps. Ideš hore, stočíš, dole. Hore, stočíš, dole. Chápeš? Otečka. OK, priatelia, takže rýchly tréning je za nami. A aktuálne ideme sa nachystať, zbaliť na wakeboard. Tu na to bude môj dnešný profesor dronového lítaní. Ideme sa na to pozrieť a let's go! Ajoj. Maro kúpil včera Battlefielda, novú hru, takže určite by som si rád zahral. Posledne som tu na u neho prešiel Hogwarts Legacy, a.k.a. Harry Potter. A.k.a. neprešiel. A.k.a. drž piču, keď to správam. Na hlavnej linke. Nie, prešiel som iba ten hlavný príbeh a potom tie sidequesty som ešte nedorobil všetky, no. Nech nekecam 3D obrazy. Občas je to na kód. Riadny panter, nie? Bereme dronis, že DJI-ko, na tomto dneska sa idem učiť lítať. Toto je moja druhá hodina lítaní dronu. Máme tu ducha. Ideme na to. Need for Speed Lil Maro. OK, priatelia, takže už sme na mieste. Ideme si nájsť asi nejaký spotík, kde budeme môcť vypustiť dron. Číme psi? A Braško, aby som sa ale ešte asi možno najedol. Ešte sme nemali ani raňajky. Som mal raňajky, že proteín, jablko. Chceli sme cvičiť, po cvičení som si dal proteín, kreatín, banán a všetko v poradku. 50 korún, vodička 40, 50 korún, ľadový čaj. Dobrú chuť, ideme sa do toho pustiť. OK, setup in drone. Boli sme si tu na uistiť, či tu môžeme lietať, takže môžeme tu nalietať. Nejaké drony sa tu vraj už aj utopili, tak snáď to nebude aj náš prípad. Takže ideme na to. Calamaris, setupis, dronis. Chceme hlavne učiť, bratko, no? Ideme ja zlietnúť?
Ešte ani nakalibroval, ale nevieš, jak sa to kalibruje. No, tak poďme, môžeš mi to vysvetliť. Začneme tým, že si stiahneš aplikáciu. OK, tak si predstavme, že ju už máme. DJI Go 4, áno. OK. Bez toho sa nepohneš. Musíš zapnúť ovládač, ktorý je tam nevidno. Zapneš si toto, dvojklik. Aby sa to malo spárovať. Ti povedal čau. Teraz nás privítal. Takže prvá vec, calibrate. OK, čiže tu nám ukazuje vlastne, čo má robiť s tým dronom. A ono takto tu na vykrúca, rotuje a toto je vlastne kalibrácia dronu. A ukazuje ready to go, takže máme to nakalibrované. Takže sme nakalibrovaní. Tak čo, idem vyletieť ja, či ideš ty prvý? Tak ukáž mi ti najprv, ne? No tak čo, jak sa ukáž? Prvá baterka vybitá, typa nám tu máme už low battery. Spravil som ja nejaké 3 minúty záberov, spravil Marek nejaké minúty záberov, takže pozrieme sa na to, jak to vyzerá. Takže máme to tu, neutopili sme ho a máme ešte jednu baterku, takže stále je na to priestor. Ale to sa neudeje. To sa neudeje. OK, Marek si už požičal paddleboard, ide na vodu a ja spravím nejaké zábery z dronu, zatiaľ čo on bude na vode. Ešte som sa nenaučil pristávať, takže dron by sa mal vrátiť na miesto, odkiaľ zlietnete. Čiže keď sa bude vybíjať, tak ho nechám automaticky pristáť a dúfam, že pristáne na pointe, odkiaľ vyletí. Ideme to preveriť, či to je naozaj pravda. Let's go! OK, priatelia, making drone skills, paddleboarding je za nami, vybili sme... Je to ten one day with Coleman? Je to one day with Coleman, ale je to also drone learning skills a paddleboard a fitness. Nazvite si to už jak chcete. Každopádne je to za nami, vybili sme 2 baterky, z toho jednu som vybil ja, prvýkrát som pristával s dronom, prvýkrát som vzlietal. Maro bol prvýkrát v posilke. OK, priatelia, boli sme sa prezliecť a pokračujeme vo vlogisku. Príbeh a dej bude taký, že idem s Marom, ide točiť klip Ernestovi a Caseovi. Ja mu idem pomôcť s nejakým setupom, svetlami, s pičkami, čo bude treba, tak to tam porežujem, vieš čo. Taký fun fact. Na tomto vrakovisku sme už točili jeden klip s Ernestom. A presne keď sme tam prišli, tak tam začalo strašne pršať. Takže dúfam, že dneska sa to nebude opakovať, lebo začína pršať. Takže prvá lokácia vrakovisko prezradená, bude to vrakovisko. Bude to vrakovisko. Nemáme tam fakt, že veľa tých lokácií a nejak, čiže to musíme vymyslieť tak, aby to bolo dobré. A zabudol som pás. Ďakujú. Ďakujú. To je takzvaná radikálovka. Bez Marom, čo som zažil výrob, kámo. Reálne najviac, s hocikým som robil, tak s tebou najviac. To je možno aj 15 výrob starý, čo som ja s tebou pobehal. No. Tak asi s nikým neviem, čo ty si pýtaš. To človek ináč, čo vlastne som s ním býval, keď som prišiel do Prahy prvého pol roka. Dával mi neskutočné know-how do videosveta. Spoznal som tu vďaka nemu extrémne veľa ľudí, kontaktov, či už cez hip-hop kultúru alebo videokultúru. Takže big shoutout to my plug, brata. Spojka. Ok, prišli sme ku Caseovi na beat, čau Braško. Znova už prebieha make-up setup. Přijeli jsme na beat, hned jsem dostal na p***u, treba. Nevadí. Tak treba. Ahoj, Vanessa. Čo dneska robíš? Aká je dneska tvoja robotka? Něco z sci-fi, z krví. Jakoby blbě se vyspal. Bráško, Celkom solid by som povedal. nemám na to co říct prostě, brácho, pěti na perníku dělá svoje. Dobre, potom si ukážeme finál. Ty bys nás mohl vytáhnout z toho auta, vole, potom. Asi tam budeš teda na to natáčit. No budem, ale ako myslíš, z auta vytiahol, akože by som tam hral niečo? Vymyslíme niečo. No, jakoby... Veď ale ja budem tebe pomáhať, nie so svetlami, Veď či mám aj hrať, aj pomáhať, aj točiť vlog do p***y a ešte si zacvičím pri tom, nie? Teraz nebudeš pomáhať, vieš. Takto ma zneužívajú. Podáte pomocnú ruku
A zedia vás. Zedia vás, tak to funguje Praha, priateľ. Neubehlo ani 5 minút, zase to na mňa skúšia. Jak to nazval? Si nemocný, Bráško? Prejo. Čo sa ti stalo? To je jako ta zelenou. Bráško. Že vraj po Prahe behá nejaký nový vírus? No, byl jsem brachu Božilu, vole. Ajajajajajaj. Case už je ready, už je namalovaný. A ideme sa presunúť do auta, mizíme na lokáciu číslo 1 a číslo 2 a vlastne je to všetko, čo v lokáciu vidíte. Takže presúvame sa na lokáciu Vrakovisko, kde v podstate ešte make-up artistka namaluje Ernesta a tam začína točenie, takže poďte sa na to pozrieť s nami. Prišli sme akurát na Vrakovište, ideme vyťahnuť techniku, ideme spraviť setup scény, ideme tu na všetko poobzerať a tu naša make-up artistka bude dávať dokopy Ernesta. Vyzerá to tu celkom sick, som zvedavý, jak bude setupnutá scéna, takže poďme sa na to pozrieť. Nachystané a vyzerá to nejak takto, igelity folie po bokoch, po stranách. Ešte sa to nasvietí. Väzeň už sa pripravuje na svoju budúcnosť. Tu máme Ernesto, už nachystaný. Cool. Vaneska šikovná. Ešte pribudnú šošovky, priatelia, a to bude sick. A teda tuhle ruku budeme nechávat takhle. Nějaký stopy krva spíš, ale... A to nějaký exém. Máme exémy na počkanie. A nebudu mít žádný exémy. Jako exém je suchá kůže. No brácho, dostal na bráško, dostaneme na pilové brácho, jak nemůžu. Brášek. 3 koruny mám teďka. Brachu, chovej se, nebo dopadneš jak my. Dávejte se na mě bacha. Tak vole, zítra je pátek, vole, on už píči, kámo. Tak jako já jsem takhle normál, že? Cool. Uděláme taky to tílečko, ne? A jenom si na klobouk na hlavu nebo něco? Budeš mi taky tílko? Jo. Jednu jsem si na Kým teleskopem? Rozjebal sú. Počkej, vedni. Kde? Až efekt? OK. Všechno na to jako by byl ten poslední. Moje víra, můj čin, GSCMD. Jsem přepnutý jak na zachytce, když naskočím na beat. Bráško, čo tam vystrájaš? Bracho, hodím kokos, nevidel nikdo tady. Tak to nejak prebieha točenie. Dává bary a tím píčuru se zabít. Teď jsme přišli more a teď jsme udělali bary. Šalenec, Rage Age, sleduj Case a nový klip soon. Kedy to bude vychádzať? Až nás pustí z toho z bláznice, tak to vyjde, ne? Tak to vyjde. Ďalšia časť točenia, prišiel takýto Hamerik. Ideme sa naň pozrieť. Takže takto nejak vyzerá znútra Hameris. Je to hodne zaujímavo. Rád by som vám povedal niečo o tom, čo to má, ale netuším. Takže dáme také ilustračky a uvidíte to v klipe. Ideme to nejak zaparkovať. Čau, Braško. RCC Fighter, priatelia. Dajme ale iba jedného. Ja jdu, vole. Počkej, Brašku. Jsi úplně nemotornej. A daj sa tak na ten roh iba. Nebude lepší, když si stoupne? Jako kámo, my nemáme dron, že? Nemáme. Tam jenom to sklo, tak pozor na to sklo a stoupej. A sám to dozadu. Stát takhle na místě. Jsem přepnutý jak na zachytce, když naskočím na byt. Začalo nám troška pršať, ale to nič neznamená, točí sa ďalej. Nezapadnou do řádu, to je ranček. Setup.
Nasraná doba, víme oba rage, korupovaný stará benga, rage, Jasné! Čo ti je? Ty si to užíváš? Nefunguje to lehko, bráchu, pálku. To je rage, 126, nedělám za fixu. Všechno na to jako by byl ten poslední. Moje víra, můj change, je CMD. Jsem přepnutý jak na záchytce, když naskočím má být. Když kolu ty skurvisiny, ještě než jsem se nadych. Čo chlapci, ako si začal spokojený s točením? Spokojení, kámo, jsme výborně spokojení, jsme celý posyflení, vole, spocení, vole, zakrvácení, zmrky, a tak to má být, píto. Ok, tešíme sa na klip. Jak jsi spokojený, ty Kejs? Bráško, jakože bolí mě vajca. Kaš? Bráčko, popí. We are in the building. Točíme klip. Rage. Fakt? Ne, bráško. Jo, točíme klip, jo? Točíme video. Tohle vstupenka pič rageová, ono nikdo tady neudělal takovýhle projekt rageový, když tohle je teprve single, ale po tomhle singlu následuje extrémně velký projekt s názvem Rage. Ok, sleduj Case Ernest. To nemusel si mal plniť. Vypadli, kdyby jsi byli za cigánku, more. Ok, je to hotovo. Máme tu. Zajebaný som a ja nevadí. Zajebaný kurva klip. Ďalší klip. Další den, další klip. Ďalší deň, ďalší klip, tomu ver, posledný mesiac to tak je. Ale môžeme byť radi a tu ďalší psychopat. Můžeme být rádi, že tady můžeme být takhle spolu a tvořit to umění, protože rage, čo to je životní styl, vole. Jo, takže tak, vole, čuky, vole. OK, priatelia, takže dnešná výroba, dnešný deň s Alminkom je za nami. Všetko dopadlo podľa plánov, takže 10 z 10, díky moc, že si to dopozeral až tu nám. Nezabudni subscribe, koment, like a pekný zvyšok života biedného ti prajem. Večera a tohto týždňa a